idem trošku do strany, do konusu to striham, vieš? Do konusu, takže už potom som takým odhadom, ktorej časti tej kože, vieš? A počkej, mal by som takto, pardon. Aby som si tie mety všimol, vieš? Tuto som štvrtky, tak to by som mal byť ešte ako na tej polovičke. Aj na tej polovičke, a už teraz som medzi štvrtkou a polkou, tak prechádzam do stredu tej šírky. Áno, tu som v strede. Tak skoro som prešiel do strede. Tak. No teraz idem takto z tejto strany. Už som to nepokázal, som si to povedal. Hej. To je na také splietanie oštíhle. No a vo štvorok budem pliesť. Znamená, že ešte jednu takto rozpolím a budem mať 4 švíly. Už som v štvrtine. Pomalky sa mám prechádzať do polky. Teraz sú v tomto Nitre veľké oslavy cílometrické. Áno, tam je púť Púť. na Kalvárii. Tak vy okolo Nitry nejdete? My ani do Nitry nemusíme nič. Ne. Nie. Ste si šúra. Tak mám ešte raz 2 švíly. Koľka to je zachádzka? Do Nitry? Hej. Do Nitry, 34 km. Hej. To kde by ste ma potom vyhodili, kebyže som išiel do Nitry s vami? Do Nitry? Ty si šofer. Rozumiem si. Aha, ste tak južnejšie, ne? Tak vy by ste do Nitry a potom na Veľký Lapáš. A táde na Vráble vám treba z Nitry potom ísť. Rozumiem. Je tam pozrieť, čo to sa robí v Nitre. Vieš? Ale to by ste museli aj teraz tam na ten povrazník a to. Ja si držávam. Toto mi je také. Či viete, si pôjdeme sáhnuť do krčmy. Aj do krčmy. Dolu je taká fajná krčma. Juraj. To nemusíte, hej. Výborne to strihaj, to sami. Tak toto rozstrihnem a teraz na tých koncoch idem vyťať také
chcem tu urobiť takú prístavbu vpredu, čo by tam bola ako kuchyňa, tak spojiť to s obývačkou, tu by som mal dielňu. Je tak. Lebo ja to tu, keď robím, tak to je bordel. A to človeka nebaví stále. Vieš, upratovať a to čo urobíš, keď upratuješ, tak to upratuješ, to je hovno. Keď si to môžeš nehať rozložené chvíľovky, by tu boli, by som mal z kožu, teraz to mám tam dievča, čo má izbu, to keď príde, zase to musím inde prevláčať. To by sme mali tak chystané kožu, ale teraz tú dušu, no. Pletie sa toľko, teraz na tento, tak tiež až pozriem to dám. Takto. Jednu takú len, toto je ručne trhaný lán, ručne vytrepaný, Jasné. spradený ručne. Tak tu už dávam len také ako kuriozitu, také pokrstenie. No, také hrubšie. Aby to vážilo niečo. A keď ten dával kožu, tak to niečo váži. No, tak to je predsa aký má. Jasné, určite. To je veľký rozdiel. Tak toto pomastím si. Do jednej strany. Je tak, jak keď sa onej robí tá kiska, či čo je to? Kiska, hej, na ten nábič. Si videl tam, hej. No ale je tu veľká vrstva, tak je to hrubšie, ale do dola je to potom do konusu takisto. Takže onej sa švihle režu do konusu, je to sa tak robí, že všetky špagát? Švihle. No, šmigáre sú rovnako hrubé, ale toto tu, to je to duša, má byť tie hrubšie konce, budú obopínať toto hrubšie a tie tenšie už zase do dole tenšie. Takže tam tých špagátov není toľko veľa. Akože tak idú tiež, aby bola hrubšia, z hrubšieho do tenšieho. A tá je tak, už sa tak reši, že na jednom konci širšia, na druhom. No tak biče tam sú na chodbe, si ich videl. No videl som, tak ja. to sú tak kurvené. Tak to už je teraz, to už je to isté, to už nemusíš. To
to čo som tu mal takú modrinu na ruke, tak to som skúšal s tým bičom. Hentým a dal som s tým v ruke s tým. A jeden si dal po chrbte, ten čo som tady hovoril. Tak na jednu stranu to praskal, tuším. A to ja som aj len na jednu, ale bol jeden, čo je vrátnik u nás, ten na dve strany praskal. Hej, ale No. tam, čo som videl, Len na jednu stranu, ale on je, ja neviem, ako je ťažký, to dal jednému a... no tak je to nie jednoduché, ale Nie, ti vravím, ja viem, už teraz s dvoma tam boli chalani takí z Liptov a s dvoma tak zaplieskal, tak skúsim a dalo sa. Dá, však to sa dá, takisto jak henty košíky a všetko to sa dá naučiť, keď človek môže akože, že už pozná jednu, tak pozná druhú, tak to zondí. Tak som, no, tak len taký prejsť takým blokom, vieš, taký pocit psychický. Skrutnúť a bum, bum, a plieskalo to. Som bol taký rád. Toto je, lebo nie je dobré zase, keď sú moc ľahké tí bičia. Aj tam Huluváci majú napísané, že biče, že v 19. storočí robili ľahké, že z konopy. Však to by, jak to môže, však to... Počúvaj, vieš, že som videl taký vo Švajčiarsku? Konopný taký, ale úžasne majstrovsky spletený, bez týchto spojov a do konusu. Konopný, hutne, silno takto zbunžený, ako zošúľaný. To taká, ja neviem, mašina, tak vedia. A plieskal ti a oni tam majú na Mikuláša plieskajú. U nás, tuto na hore Hroni sa plieskalo, keď prišiel pastier a bral krávy. Tak U nás dole takisto. ženy, aby vedeli vypustiť ju na uličku, lebo To isté čakali u nás, no. podojené. No a oni tam na Mikuláša a dcera ešte mi nezistila. A to aj na Vánoce sa plieskalo, že on neplieskal sa tu s bičom. Nie. Ale u nás sa na Vánoce plieskalo. Joj, na Vánoce, ale u nás nie, ale máme baču z Lendaku a oni tam na polnočnú. Aj tu u nás, však aj oni, Fialka hovoril, že na Vánoce vyšli Vánoce. hore a plieskali s bičmi. No, stieli. Neviem, či to nie. A hen to je takisto aj u nás bolo, len u nás tým, že došlo to družstevňovanie, tak tí pastieri v podstate stratili význam, takisto aj hen tí košíky slamené. Tí pastieri potom už došli o tú svoju robotu, tak biče neviem, že zahodili a prestali s nimi. No tak ale tradícia, ale tak tam asi, neviem, čo to je na tom Lendaku. Tak sú pastieri oviec, no u nás je ten pastier oviec a on vie dať partiu do vedna a plieska sa tam na polnočnú. Oni sledujú, jak beží omša, aj cez omšu sa plieskajú, že keď je Je to namysle, ja som to, aj to normálne mám písané, že aj to bolo, že plieskali a potom, akože tým asi oslavovali príchod Ježiša, že ako s tým oným tak plieskaním. radosti, no. Ako pastieri, tak točíš oslavovali. všetko, lebo Aj. to je núda už. Prečo nie je nič To nuda? to isté. To nevadí, žiadna nuda, To nič nie. isté, jak som začal, títo sa tomu nevenovali moc, no. Postavil to. No tak ťuk, za 4 minúty odchod. Ne, ja práve, že chcem to oné celý, lebo No tak nič, tak do dola stále menej a menej tých otúzov. Ja to potom zostriham. hovorím, že keby všetko to vedia, alebo títo vedeli, ale nevie nikto, nevedia oni to nevedia robiť. Oni to vedeli, ako rodičia ich to vedeli, ale tí pomerali hádam 50 60 rokoch a čo boli Ligoš pastieri a to už konec. Hej, no inakšie, tak vieš, kde sa chodili pas krávy u vás? Mali, ja viem, kde sa chodili, ale aj Šuranovi, kde sa chodili pas. To normálne bolo vyčlenené, tam v malých Chindiciach, no kamaráta. Ale V Novej Vsi sa odbočuje na Chindice, nejde sa do Vrábľov, malé veľké Chindice. Počul si to? no to bolo, čo viem, že o čom je to. No tak tam som sa pýtal, no za ním som bol, že kde sa chodili pas krávy, tak pekne, tak chutárom šli po ceste a potom sa rozvinula páša. Normálne na Nitre mali oni hovorili tomu stanovisko, mali tam oni výbeh spravený z oného dreva, drevené ohrady, tomu hovorí, že koláty a tam boli oni ako, a
a potom sa išli, tam mali... A pásol si každý sám. Ne, pastiera mali obecného. Každý deti nechodili do školy, chodili pásť. Ne. Každý svoje si. Tu si mali obecného pastiera zaplateného, alebo pastierov a títo, alebo respektíve platili. Možno, že ich neplatili finančne, možno, že ich platili materiálom. Varilo, No, môže byť tak, áno. každý deň im varila, niečo im možno dali, no, ale minimálne, ale varila. Nenehali ich umrieť od hladu, aby som povedal. No, dačo. A napríklad na Zemplíne tiež je taká rovina, taká iná, tak tam chodili pásť na také miesto, tie známe, a striedali sa gazdovia, vždy gazda jeden zabezpečil pasenie v jeden deň a tak išli z dom do domu pastierstvu, každým dňom iný. Krúžili celú sezónu. Na réty sa to volalo, na redy, ako na rade, kto bol, šiel pásy. A potom zase robili na poli, pásol druhý, tretí, štvrtý, a potom, keď prišlo zase na nich, tak zase odpásli si. A kolom. Tak to krúžili, no. Tak Ozaj, a henty najdlhšie špagáty sú také dlhé, jak tí švihle? Ne, oni, tu sa aj pletením sa skráti Ja. švihla. Tak oni sú, to už mám tak v oku, ale neviem to až tak trafiť, potom to odstýnem, alebo čo. Čo by ten koniec toho splietania vo štvoro bol potom už do takého najtenčieho a bezdušia. Ku koncu je najtenčie je bezdušie. No ale henty prečo z toho postavdom nepustili to dlhšie, ja neviem. Tak len 4 Oni minúty. sú pohnuté nervy majú. To mohli celé dlhšie pustiť, že... Povrchné médiá sú. Lebo potom si ľudia mysleli, že vy, že to nechcete ľuďom ukázať, že on Že zlé, že tajnosti, že Aj. také náznaky. A taký názov som počul jeden, takisto neviem meno spomínať. Za to sa aj filmujem, lebo aby mal dôkaz, že to vieme urobiť a že chcem to postúpiť. Aj. Lebo oni si potom myslia, že ani to nechce ukázať celé, to nechce, lebo aby mu nikto neišiel potom do kšeftu. Do kšeftu, no ale... Ale sú takí, že nechcú, lebo... Sú, ale to nie som ja. Ja ti poviem, skade ma čortovi zbaral chlapec jeden na Sliači robí na letisku, ten mi to pobudoval, tie mosadzne kariky. A motor si kúpiš. No. Kariky sa dajú z oného spraviť, z takých, že gulatiny predávajú, to sa dá otočiť. Otočiť okolo rúrky, liemeru a ideš tam a 3 cm priemeru. To som musel celé natočiť, aby to bolo vonom, ale aj na internete to vyhľadávali tie postupy a nikto to videli len také útržky z toho, že niečo niekde, povedzme, v strede ukáže kúsek a hotovo. To je to. Lebo viem, že sa to neplete tak, ako korbáč, že sa to plete inak, že sa musí sa aj z druhej strany dávať ten švihel, keď sa plete. No. A už sme pri konci, tu už to len tak zaviažem. Ešte to premastím. Takéto. Nech to takto chytí. Tieto fúzy sa snažím poschovávať tiež, ak ty to tam schovávaš. Potom ich odstriením aj tak. A dobre, to sa všetko nájdú kopy, to potom plete 4, 8, 12, 16. No, tak áno, na párne môžeš, áno, dookola. No, to máme,
Pretrčí potom odstrí. Už to bude tiež také. Treba mastiť. Že sa to takisto pletie ako korba, že z vrchu sa to dáva, ale však potom mi uteká to do boku tá na tej strede, tak to potom musí z oného aj od spodu ťahať, ne? Typ oné remene. Jeden sa dáva z vrchu a jeden ze spodu. Potom idem, nejde akože ten postup zachytí. Tu mám teraz takýto konopný motus. Ešte predtým si zistím, ako je to s dĺžkou, lebo som vybral jeden dlhší a jednu kratšiu švihel a potrebujem vedieť, ktorý je tento dlhší, bo si ich dám tak proti sebe dvojice. Teraz tu pôjde dlhší a ten kratší, o koľko kratší? Skráčim. O koľko je kratší, ten O, kratší? ty opäť vidíš 5-7 cm. Teraz dáme dušu. A teraz dáme. Tuto išiel dlhší, kratší, kratší, dlhší. A tá dierka má koľko milimetrov asi? Ona má si to 3. Tak toto prejdem. Ešte takto. Je spojiť dokopy, aby to držalo. A tam nejde karika na to? Ne, to je tu vnútri ešte. To bude schované v tej úrvóze. Tak. Z jednej strany to zaťahnem, teraz z druhej. Keď to je dobre. A na krajoch sú najdlhšie švihle, potom sú tí kratšie, potom je duša, potom kratší a dlhší. A keď sa z 8 robí, tak potom jak sa dá, aké dlhé bývajú tí ostatné? Tiež, Zase tiež tak. Ešte kratšie, alebo dva bývajú rovnako dlhé a dva bývajú rovnako krátke. No a potom ešte tam potom treba 4 doslepa zakončiť, lebo 4 by mali vyústiť. Takže je tam trošku taký problém. A že ako? Akože 4 by mali dosled. 4 zakončiť, lebo to ukončenie je takéto. Pravý vnútorný ide zozadu a vracia sa späť. Teraz ľavý, neviem prečo, ale vonkajší. Pravý vonkajší, pomedzi tieto dva ľavé, vracia sa späť. A teraz tento ľavý, vonkajší, späť.
to furt dozadu. To musí byť proste v rukách už. No, tak on to vie, to je korbač. Ale ne, že tam sa nezadu nehodí, nie, to z vrchu dáva. Ty tak, áno, vieš. Ja tak robím aj korbač z prútia. Takto. Tam sa z vrchu dáva, ale... Ako z vrchu? Ako z vrchu sa mi nedá. Husto priťahuje sa, ne? Poťahuje, priťahuje a zasúva. Paráda. Takže to musíte od spodu, nie z vrchu. No tak to som ale ja neviem, ako z vrchu sa robíš korbáče z prútia. Tak to je. Do nemoci ideš. No to budeme skúšať, lebo ja robím s iným štýlom. Tak si poď skúsiť. No. Tak môžeš si to skúšať, ja idem pozrieť, čo chce. Dobre. Môžeš ty. Iba tam vidíš toho potom. Aha. Takže toto je ten princíp toho pletenia. Ja som domotaný celý to. Takže za to sa takto točí, že aby sa to, vieš, aby sa ten vrch dostal. Aby sa tá somarina dostala, tá duša dostala do tohto. A že som nepochybil, ale všetko. To deti. Aj tam. Že som nepochybil. Teraz, keď je zadnejší, tento by mali stať to aj. Tento ide to zadol. Teraz tento ide sem. Som zase vláde mimo. Vláde som odbočil mimo. Ja keď sme išli sem. No, to... Čakaj. Tento zadný musí ísť tadeto. Tento musí ísť. Možno, že to nesťahnem, víš, tú kožu tak, lebo prúty sú jedna vec, koža a toto je druhá vec, ale toto som stiahol. Počkaj, takto. Teraz musím ísť s týmto tadeto. Takže takto. Došiel si do toho, čo? Neviem, či to bude dosť stiahnuté. No v podstate to viem, to je u korbáčov, len si sa to nedáva z vrchu, ale sa to dáva od oného. Od spodu. To zvesilo dole.
Dá sa to. Táto už sa ale. Také ozdoby sa tu. Na Vysokej. Chodí už prvý rok, druhý. Druhý. V Bratislave. No. Tak. Ťažká robota. Netierka, sestrina, tá zase ide na vysokú, ale na policajnú školu. Akurát, neviem, čo to je. Tvoja čo robí? Ona skončila Gimpel, Tvoja? ne, sestrina zase. No, Tak stará je. Moja tá skončila Gimpel a ide na policajnú akadémiu. Tam učí Palo Franci, neučí. Aj Tam on bol Štark, nebude raditeľ. Či tam je to... Milan Veselka je tam a henty. Tam chodia to prednášať. Všetko moji spolužáci. Ze základnej prakticky. A prednášajú na vysokej škole to policajnej. Neviem, či to policajná vysoká. Je, ja som s Ivanom sa rozprával. Ty Ivan Vysoká, ty ten, čo varí guláš. No. Čo vejde? Nič, nemusím sťahovať, lebo som... Nesťahoval. Musí to byť ďaleko. Vážne len A ešte sa to mám aj zapletené, vidíš. toto, no. Aj nevedel ani ceknúť. To nevedovať. A volá kríšok. Všetko sa dá. Vybaviť. Henty one, čo pletú tí americké, čo sú tak, tí sú tuším 12, čo som videl. No. Tak ty sú deti No, už. Všetko vlastne dostávajú. také do školcovky. To ju baví, hej? Jedna 24, druhá 20. Medicínu, jakže sa volajú, na Facebooku. Dominika je mladšia, Barborka je najstaršia. Aké získo, aké? Švajdová. Hej. Dominiku Švajdov mám aj ja v priateľoch. No. Ešte sa tým nepletú ešte prsty. Tak. Z vrchu to mám natrénované, len od spodu to nemám natrénované. Takto z vrchu, jak sa kladie. Ono sa to úplne... A to kvôli tomu, aby tá vonkajšia strana koži bola... No už si pri konci, kamoš. Finišuje. Ne do finiš. Čo je? No, Volák si predstav. ne, ona už... Ona robí svoje. Tepliča nezavíja. No. Tak ste trošku, tak ste popočúvali, jak sa spieva? No? No, Ale on máte aké one čudné, také náreči, také akože, také staroslovenské by som povedal. Také polské, také do Polska. A to je staroslovenčina, jak tých bola. Mhm. Tie nosové slabiky.
to by bolo pre Jana Fialku, čo? No, lenže Jano Fialka povedal, že on nemá nervy. Hej, pohnuté nervy. Tak to nemôže byť. On bol ináč jazdec Na koňoch, na koňoch. profesionálny. Začuje. Dokonca vyšiel aj Veľkú Pardubickú. Ale nedošiel. Vyšiel, prešiel, Do cieľa. prešiel. Fúha. To bol klasa. Jano to bola kedy členov hvezda, čo sa týka jazdectva. A čo on býval v Čechách? Kde býval? U nás bol. Fúha, tam mali si kone. Čo tam jazdia Tam koňa. je jazdiarej. To je súčasť, tak bývajú tam dosť, čo je súčasť závodiska v Bratislave. Šurany, hej. Si môžete povedať normálne v programe oficiálne, že sú vedené šurany ako... Zavodisko. Zavodište Bratislavské. Nesledný. No. To je. No. Ty to ani nemusíš ponovať, že? Aby si šponil. Toho roku dokončila prvý ročník, či končí druhý? Nebolo teraz. To keď nebude mať dobrých známych po týchto nemocnicách, že ju tam zeberú zamestnajú. To ma ešte len čaká, neboj sa. To ti uležeješ, Iďarko, trošku. Áno. Uvidíme. Čo budeš vedieť? Čo môžeš, to pomôžeš. Čo sa bude dať, to spravím, ale keď sa vádzu nedá spraviť, aj sa rozkajať človek môže. Bohužiaľ. To si len zvázali tam tú onu. To zviazal hore. Tak okolo tej gariky. No. Len zviazal. Teraz s tým šídlom. Takže 20. júla idete na Máňu. No. Aj Oravu máme takú. Chlapi dobrí Oravci. Tak to bude, pôjdete na Oravu či na Máňu? No, tak pôjdem, to je od piatku, tak pôjdem na Oravu a sobotu ráno vyštartujem. Inak som v tých Indiciach nocovával. To skomplikovalo trošku ten status. Čo? Čo skomplikovalo? No tak som sa pekne podebatoval so spolužiakom.
ťažko chorý, on je. Fíha. Umrela mu žena, my sme sa spolu lúčili s mládenectvom, ženili sme sa štvrtáci a aj sme obnoveli. Naraz. No tak, priebehu roka. No a teraz jemu po 2 mesiacoch, jak mu umrela žena, buch. Taká istá diagnóza. Moje nervy. Rakovina, obliček. Jedné teda. Poď. Tak strašné, To je no. taká plána, tá rakovina, že... Pláne, no tak som ho bol pozrieť už. On byl v tých Indicách. Hej, 2 razy možno. Chlap taký, jak volejbalista. Ten sa bude tak vyprávať po slovensky ide na radosť. Šaňa? Ze stoličky padol. Na zdravie. Čauko. Schované potom 4 na takej tretine. To tak vidno, kdeže tu už to ide do tenčieho. Tu je 8 smorla. Už si pred koncom. Pred koncom, ale... Bez nervám ale, čo? No čakaj, to budete, prenocujete. Tí, čo sú tí reportéri z oného regionálny, tí sa vám aj nezavítajú. No moc nie. Bystrický. Tá Lucia Ďuračová a čo ja im, akí sú. Hej. Ja moc ja teraz nepozerám televízor už. Už som ono. Tie 2 roky. Ani som na tomto na konci. 3. Si? Dobre. Tak ideme tú švihlu. To tak sa dá zaviazať. Ukáž. A vidíš, tak to sme mohli trošku odstrihnúť. Že by to šlo samo. Tak bez toho len. Kde? To zhrube. To zhrube. To je. Takže tá ona duša sa mohla odstrihnúť. Ja to už potom prirovnávam, neviem to tak na centimetre trafiť. Takže tuto chytím, napríklad tuto zostrihnem. Tak. A potom už to pôjde tak. Chcem ju odstrihať. Chujovo. Tu takých 10 cm by malo byť. Čo pôjde do tej švihly. Tak. No,
Čo teraz ideme? Robím s týmto. Spojenie, tak sa robí. Že teraz si to vytnem. Stredná časť. Toto prirovnám. Čo? Rozmýšľam, to pletenie, že ti sa nedá aj z vrchu, tak ty ony. Ba, Myslím, ty ony remene. keby sme mali 4 švíly, ti dám a ukážeš mi to. Robíme. Takisto, ak ze spodu robíte, že dávate ony ze spodu hore, tak z vrchu dole. Ani to tak ukazoval jeden, akože tosných. A on mi ukazoval na korbáč. A na YouTube som to videa. Takto máme. Zbierame túto švíľu hrubo. Bládom to dostrižeme. Takisto by som to mal odpliesť aj takisto aj ze spodu, tak aj z vrchu. Áno, tak to je algoritmus taký podobný, len je to teraz tak opačne každé, no. Presne, tak to keď tak by si chodil, jasné, to aj by som ti, teraz keď som porozmýšľal, tak by som ti to ako vedel ukázať, no. Či to sa dá aj s onými. Len začínam, no tak. A na špagáte sa to dá ukázať. Na špagáte, no. Tak si tam, tuto si zober, tuto máš tieto. No. Tu si nožničky. Nožničky tu máš. A netreba, treba. Rozhodujem to. Ten chalan, čo som mu volal, to na letisku robí. Ukázal takto ten jeden. Takto, 2 a 2. Takto 2 a 2, nie, takto, že od spodu ísť. A takto hore. A bez oného. Ahoj, René.
znamená, že zeberem odtáľto A vrchom idem. a vrchom idem. A dolu držím. A dolu sa vráci. A zase Tu a ty z vrchu. A zase tak, zaberiem z vrchu. jasné. a dole sa vracam a zase zeberem z vrchu a z vrchu a z vrchu a z vrchu. No, to je to isté, jasné. Dobre, my zase sú spolu. Takže proste to je jednaké, čo on toto a možno tu spájania tých galiky. Tam to je ozaj jak prútené korbáči, čo sa robí. Hovorím tak možno, že techniku je, to je asi jeden oný systém, či robíte z 8, či z 12, či z 12, aj zo 6 sa dá, že pekne chodíš tak rovne pravidelne poza druhý, tretí, nemusíš stredom ísť, ale ideš poza uši alebo širšie. Alebo tak počúvajte, tak čo? Idem povedať sestre, že tu budete nocovať. A nie, povieme domov, nepovieme, že... Stíhame domov. Áno? No. Stíhame domov. Čo keď aj one, čo keď počak od 9. je svetlo do... Ale nič, aj poďme sa, ja chodím o 11. máje, alebo čo? Na jednotku, jak vidíme to za chvíľu doma. Viem, no ale tak, áno. My stíhame domov. Nemusíte si robiť s nama starosti. No ale tak... No, tak čo to, dokončíme, či čo? Čo? Toto dembič, to treba. No, čo sme dokončili, ešte nie je neskoro, že budeme. To je tam, je to drôt, to je na prevlečenie. Na prevlečenie, lebo tak koža. Lebo by sa to nemestilo, víš. Má také plecia, trošku sa to... Bráni sa to. Tesno možno som mal robiť väčším kalibrom. Ja im dieru, no. No, zase už teraz. Tam asi budem. Bude aj koža dosť hrubá. Aj tento, čo má robený fialka, tak tento má sklinca aj zbíjané hento. Aha. To, že mu to tí oni majstri tak zbíjali, že sklincami. Ale to nerozumiem. Čo? Také nity. Ne, normálne veľké klince. Pozohýnali, tak a zohnutí. Aj. To je fušerina už potom. Tak ťažšie to je, no tak keby to pekne urobili, nejaké mosazné. Ne, normálne staré hrdzavé klince, akože normálne, oni mu to robili pred 50 rokmi, volade v háji a No mali tak to áno, to núza bola. To je tu tiež také máma, bola núza, tak to sa nesrali na nejaké. A od nejakých sedlárov mali... Estetika to, aby to púkala, tak bola bída. Je rozdiel robiť. Dostať sa na jednotku a už je to... No oni ti vymotáme sa odmotáme. Zahodenú sme zahodenú sme v tomto. Áno. Pri tých dedinách Slepčany a už potom pomaly sa dostaneme... To už nevíš potom. Slepčany, Nová Ves, No, Vráble. tam už pri Vrábloch až pomalčí sa dostaneme na one za týždeň a už keď sme šurán, už môže byť aj 11-12 hodín, že už... A to už nám nevadí. A už potom dojem domov. A keď som sedel v krčme do 1 hodiny s jedným, platili mi kofole, ja som sedel a naraz 1 hodina im mali nočnú, ja som musel byť doma. Vtedy to bolo 30. apríla. Zatiaľ si všetko pobal hento. Nepodobúdaj nič. Ale ešte som si oné, aspoň... Chcel presnúť? Aj. Tak to si. To si môžem aj ja. Pôjdeme po ovce. Tam zaplieskame. Ale predtým si všetko to pobal. Lebo ja keď si plesknem tak za krky a... Tak máme tu príľubu takú lyžiarsku. Tuto mám ešte zvyšek z tej moderiny a... To je tak, ja som učil na tomto plieskať na Štrbskom plese, jak tam som učil, tak oni v príľubách, títo inštruktori
ktorí. Tí moje nervy. A nemohli sa to naučiť. Všelikade si plískali, čo? Všelikade a sa to našeli, čo podobalo, len aj na plieskanie nie. Boli ťažšie prípady, lebo tu boli teraz 12-ročné deti z Petržalky, tí kamarát, si mal vidieť. Vyšlo im to, čo? Ty, to som pozeral. To som pozeral, ale mali tam takú šikovnú jednu, takú športovkyňu. No. A tá ti im to ukázala. A oni už to potom ide, vieš, keď to im Jasné. rovesník, No. keď rovesník ukáže, tak to Celkom proste učiteľ iné, môže jasné. oni všetko vidia. Jasné. Tak ti ju začali napodobňovať a to vieš, musíš No. tomu biču dať sílu, no. Rozkrútiť to a to tam oni vytrhli u nej, lebo ten dospelý to spraví tak inak, vieš. A ona to pekne. A to prevliekate čo za tú gadiku, za tú onu? Tu je taká spojová koža. Tá hrubá je hrubá ľuď. Tak to teraz bráni povoliť, vieš. Ja to robím z trojky. A teraz je to štvorka aj ten spodný. Také ústričky mám, čo som robil. Túto náhubok biele, kožený. Som robil. Tak ostalo. Je to vlastne tak spájané, že takto a takto, ne? A toto teraz tak. Podal tak lepšie, vidíš si za rýchle si predočený. No, zima. No, na večer vidíš, to je. Či vidíme zima za kúžim. Ale, ešte to ani bieda, pán. Neviem, kde by to museli celú reláciu dať na tento jeden bičky vykladávať do postav domov. A to si celé toto oni robili a oni to tam boli a potom... Tak to som také... Ale To boli mal volačo- už odrobené som mal. Ja, Už úrôža bola celá, už len ten jeden vrch asi som zahodil. Tie pripájačky, neviem, či vôbec som, tie spodné nie. No tak, vieš. No a teraz toto už posledné. a to z dlho od Brezna, koľko je toto? 30. To je jak do Nitry od nás asi. Tak od nás do Nitry, od nás do Nitry sú lepšie cesty, tak zhruba to do... Tak rovinatejšie, no. Ne, ale myslím kvalita povrchu. Aj? Nemyslím akože rovinatejšie, ale kvalita povrchu myslím na to nádherné. Máte lepšiu? Že tam je široká cesta z Nitry do Nových Zámkov. Aj. My sme boli, koľko nám to trvalo? Skoro 2 hodiny volačo a to sme sa ešte zamotali z Breznia a neviem tam, čo som vypadol. Tam som stratil nejaké minúty, ináč by sme boli skôr došli do 3 hodín, takže kebyže o 7 vyrazím, tak ešte o 10 som doma, a ešte to od oného máme ale pol hodinu. Od Slepšan, či od Kerejke, Slepčany. Poznám. A či je masovejšia akcia, erná alebo východná? Kežmarok alebo východná? To som nebol.
Šmáru, kešmár. No, jak neviem, prečo ma to tam neťahá. Čo? Že niečo mám, či čo, neviem, mi tu už aj uteká ten termín, ale pozrieť sa tam pôjdem. Kedy? No, dojem to, budete mať naháňačku s tým. S čím? No, s tými. Ale na ten žitársky lúk. No tak to je už také, že... Vybavíme. Včera dávali vašu, že volá učiteľku museli prepustiť s Belou, tuším, že čo poslala, že bola odfotená hore bez svojej žiačky a táto rozposlala po celej škole. Neviem, že dávaj najväký. No. Ona myslela, že to má, že to je voľaký tajný ctiteľ a to bola žiačka, ale a chcela sa jej pomstiť, tak to rozposlala všetkým spolužiakom a tým pádom jej narušila autoritu a škola ju vyhodila. Tak dobre to vymyslela. Špičkovo malá. No, čo? Dobre sa jej pomstila. Ale že dobre, že jej na to naletela, že ten neznámy ctiteľ. No, ukazovať sa cudziemu chlapovi. To bola údeľa. Taká nadržaná, čo ona písala jej také chudobiny, také zaľúbené. No, to kiksla. Kiksla. Vy veríte tým oni, že keď tam bol hore ten náboj, že mi to udrží ten oný celý ten... Čo? Videl som také. Videl som také byče. U nás tu spájali cez dírku. Mali na palici dírku v strede a takto mali zavázanie. Keď však svetlo máš dokedy, takže tam v podstate budeme ešte po svetle. No. Bedevá ti máš svetlo. Ešte monogram vybíjam a rok. Kedy to robí? 13. Čo, tak sa vám oplatilo? Samozrejme. A čo to, čo doma budeme posledieť? Ono, že ešte bude zajtra pozrieť do Nitry, tam one. No, tak ja tiež chcem nejak sa dostať do Nitry, ale neviem, či sa mi to Čo? podarí. A hentí Golianovčani, že by vás zebrali? Napríklad. Ale oni kadej si idú ešte cez domovali. Čo? Žena ho ešte čaká, čo? Ale veď nemôže ísť cez one, že Golianov nemusí ísť do Hrabe vás hodiť do Nitry a hotovo, čo Ja tam... rozumiem, len on ešte bere ženu, kade si a také čosi komplikujú, ale či by sa to nedalo. Ale púť bola dneska, neviem, či dneska je púť, lebo či zajtra je púť. Lebo dneska boli voľaké hradné slávnosti tam na... Bolo aj dneska, bolo aj... Neviem, aj zajtra. Čo? Neviem. Teraz kamarát chce tam mať radosník. Ja. Čak sa pôjdete pozrieť. Neboli ste v penzióne. Pozrieť, môžete ísť, nie? Možno nechám trocha dobiť kamerou, spravím možno, že je znútra volaču ešte auto. No, A to vy tu máte onu aj maticu a na čo máme tu maticu, keď matica
skôr by som povedal, že hen tam dole. No tak také kosenie pomáhajú, s kosením dajú nejaké bubaky. Na kosecky. Ale hento, že keď sa hovorím, ale že ten Golianov, čo to nemôže on hodiť, že koľko ich je tých z Golianova? Tak oni sú dvaja, lenže Bravím, bere ženu a či nie deti. Ale dobre, ale tak ale toho jedného musí vyložiť, veď volá kde, ne? No veď tak dobre, však on je nie, oni sú obidvaja Golianova. No tak dobre, a on to bude voziť s jeho ženou aj s jeho deťmi, ten druhý. No, tak sú tu dvaja bicykel majú. Teraz neviem, či tá žena jeho nemá ešte auto, alebo čo. Len tak sa stretnú, to sa môžem opýtať. To tak, lebo som také rôzne varianty boli možné. Tak človek, vieš, uvažuje, ja nebudem sa opýtovať na takú menej pravdepodobnú, lebo to človeka tak zaviazuje, že čo, vieš. Hospodin, ešte zhora bola aké zábery, keď sa bude myslím, že donesol som aj USB kábel, že to dám do počítača, že to pôjde nahrať a nejde. Však čože, no. Keď som tam napichol, neviem, čo by to spravilo a zase by to vám to vypísalo, že možno, že formát súboru neznámy a to by vám to robilo problémy, že by som to nemusel vedieť. Práve, keď ti mi to zebralo len to CD-čko. To máte jakú ručku tam? No, to je taká, už umrel človek, pastier mi to vystrúhal. Ovčiar. Taká zjelše. Lebo... Jednoduchá. Však práve, a to boli voľa, keď... Ja som si to ale vyrezoval už potom. Ale on mi to... Lebo mne hovorí Šendula... Na hladko. Čo? Prvý bol. Mne hovorí Šendula toľko, že jeho otec, že keď robili ručky na biče, takže že namáčali do hnoja drevo najprv. Tak áno. Čo by sa namorilo do hnedá, tak? Či čo? Prečo? Neviem, či namoriť, alebo jak bolo vysušené, aby mohli potom, či tým impregnovali, akože... Že aby potom, neviem, ale tá močov, akože aby tam potom neišli do toho termiti alebo škodci. No tak keď to používaš, vieš, také vibrácie. Môže byť. To nepomáha tak. Taký červotoč, nie toto. Zase nehrozil, ale mohlo by to byť aj... Alebo kvôli tomu, aby to drevo zhnedlo, aby tá ručka bola hnedá. Tak to sa udilo. To sa udilo. Ja som to aj udenal. Tak trochu. To si zaudil. Dáš si do udiarne, do komína. A bolo, no je roboty ešte tú švíru zapí. Ešte idem pochystať. Koľko má toto? 2 metre či 3 metre má ten? No, to je taký do 3 metrov. A teda trochu menej až taký ťažký jak ten, ale... Taký. No. Tu je. Tým skalpelom, meterom skalpel. No, to je švíro. A tu náhle také drevené cívky sa navíjajú ten lan, No, také, to je spúľka na tý kolovrát, to bolo. Kolovrát, poďme. No. Tak, vidíš to. Čo je oni hľadáte ešte na ten konec, ten... No, to švíro máme na hore. To je zase taká švíra.
9. sme doma. Ticho, to sa nevraví. A šepem ešte. Keď to dobre pôjde. Keď to dobre pôjde. Čiže nebudú plné cesty. A hente ma volal do Nitry, že dneska, že sú na Hradiar, tak ako idem dneska, idem sem. Tak to sme, no. Teraz sa to ide naďovať. Treba toľko dírek spraviť. To je ten vrkoč tam. Vieš? Ten vrkoč. No a teraz ideme do toho. Ten jeden čudne vyšiel druhý. Zašpicatiť. To sú aké klešti? Také na kvietky. Jaj. Kvietky s tým stihujú tie viazačky v kvetinárstvách. Ja, že máte aký oné špeciálne. A to som tam odhalil. Predajní. Tak som to zariskoval. Tú kožu rezať. Tak ideme tak. Vidíš tu. Tiež to švího trošku spreparujem. Tak. Odtiaľto z hora ideme. Začínam. Tak. A z druhej strany tým krížovým. Takto. No a To asi to navazovania, to má každý chláš, lebo aj tam... hej, tak to vie to prišívať, alebo tak rôzne. Ale toto sa mi zdá také, že môžeš to urobiť aha tu, bez mašiny. Keby som bol na košiari tak, a mám tú kožu, tak si urobím bič. A to je úžasné. Viem, čo to robil ten remenár, tak ten tam narezával. A on to prerezával a takto ich hodil tí remene. Prehondival. To je, ja som za to, že ten chlapec bol pri ovciach. Chcel si bič urobiť. Však práve. Neviem, pri ovciach. Tak si ho A vedel si to spraviť. mal urobiť. A dobré, ale potom jak si tú kožu získali, alebo čo robili? Už tak kožu. Takú kožu už sa dostať. Takú sa ako dostal. Jazda hovedzia. To je hovedzia koža. Už boli. No, ale hento... Mikuláši to robili. Kože rúžne. A dobré, ale hento, čo hovoríte o tom, že v tom Švajčiarsku, že mal pletený z konopy bič, alebo čo, že tak zahutnený, že to je... Ale jak to bolo to aj také ťažké, že to dokázalo, že mu to nelítalo v tomto? Ne, pekne to bolo spravené. Ani to bolo vidno, že to je tak spravené, no.
Teraz to ideš takto, vieš, 2 a 2 do seba. Také jednoduché tieto postupy. Chce sa to naučiť, alebo to uvidíš tam? Čo? Teraz sa to robí. Takto sa to zatočí. Zatočte sa kolem nad milého dvorem. Poznáš Čechomar? Skažte mu noviny, že sa vdávať budú. Husičky, husičky, vysoko letíte. Vysoko letíte, daleko vidíte. A ten oni tu doma vymysleli, to nebolo tak, že najprv si vymysleli názov chaos a potom oni... Potom vymysleli, že chaos. To vzniklo z toho chudobný amatérský ochotnícky súbor. Začiatočné písmena. To samé tak. Vieš? Nie, že chaos, a že čo chaos? A potom ste hľadali no môže byť chudobný. A amatérský. Tak možno tak asi. Jak Lojzo tiež, keď že boli vystupovať a... Lotry. A najprv nevedeli, jak sa volajú, takže dali vyplniť nejaký papier a že tam dali, že Lojzo a že od obidvoch kolóny napísali Lojzo aj do názov skupiny aj one, že Lojzo a potom, že ľudový orchester jednoduché závojové vedia, z toho potom vymysleli k tomu názov. No. Čiže vy ste tak neboli, že chaos, akože taký, že ste neboli, že to taký ne že neupravený, to by som povedal spôsob, ale taký... No chaos. A potom on ne. A potom chudobný. A potom... Cech to udiek, Niko, tak Niko. Ja viem, že bolo tí oni, čo Karol nevie, tuším, vymyslel tú skupinu, jak sa volali. No. Posledná ďura. Neviem, jak sa to volala tá skupina. Čo to ona vymysleli, to ono... Je one, tiež turisti, jak ja to volalo? Zastávka turistov, či jak sa to volá? Náhodná zastávka turistov, či jak sa to volá presne volá tá skupina? Tu robím taký úzlek, čo sa nerobieva, lebo ja to robím, že používajú to. Ja to dávam takým aj selekciou plieskania. Keď to používajú, tak potom sa to vie vidieť. Združenie náhodných turistov alebo stretnutie na vašu také ZNT. Idem ešte. Také uvažu, že zomy. Vzadu, jedu vzadu. Tu točím. Toto pridávať. A potom, keď je tam vzadu, tu vzadu, tak toto spravím a pozriem sa za seba. Aha. A to sa zavrie. Jednoduchá vec, ideš?
si, aj te toto urob. Tak sa pozrie. Proti smeru. Dobre? Jaj. Vysoko si, trošku to polož nižšie. Neboj sa, mám ťa. Nižšie to polož. To je ono a toč. A toč. A za chrbát? Výborne. Ale až to... Za chrbát a prás. Výborne. Poď. Veľmi dobre. Otoč sa do hora, to bude väčšia rána. Veľmi dobre. Výborne. Aj, Hej, a tak. A tu sa toč. aj do keľu. Toto spravíš a ty sprav to. To sprav. Ideš? Jaj, do keľu. Ty urobíš... Dobre, už sa neupasuješ. Ty toto spravíš, taký šmach. A ty máš spraviť ten. Vieš, ide horizontálny a tak aj proti. Tým smerom ide a proti je tým smerom. A ty ideš tým smerom a šmach robíš takto do zeme. No, starý. To už bolo lepšie. To bolo než lepšie. To bolo výborné. Jaj, do keľu. Vieš, a do zeme to ide, tak ničíš aj byť. Lebo, no ale tu si to skús. Tu si to daj tak. Počkaj, máš úzol, počkaj. Jaj. Úzol, už je po. Dobre. No, tak kľudne, dobre, tak počkaj, daj si pauzu. Ja skúsim ti. Vieš, dvoma sa dá, len musia byť rovnako ťažké. Nie sú až také rovnako. Tu sa zamotali. Vidíš? Tak sa dá otočiť. Chytíš. Tu na dve strany, ale... Byť dvoma. No a ty to, jak robíš, dobre robíš. Tak. Hej. A vidíš, mám ho hore. A ty to robíš. Točíš a potom a do zeme. Tak spravíš. A ty máš spraviť. To nevadí, ale dobre, už to pleslo, tak len v tom pracovať. A bude z toho niečo. Doriti. Počkaj, zauzlaný zad, pozri No sa. zemi, jaj. Chytajú sa tie vlasy. Ale si ho ty plietol, tak to je ináč. Dobre, len kľudne, dobre, už nešlo to do zeme. To som Zase, to- jak ty vieš pliesť, to ja neviem tak popliet. Je tak istá aj Fialka robil tam na tom videu. Viac razy si potoč, viac razy a tak si uvedomuj, kým točíš. A toto. Do keľu. Aj neskôr to môžeš, ešte aj neskôr to môžeš. Počkaj, a neskôr. A nižšie. Jaj. Ty takto točíš, Vysoko. Toč tu, vyššie tu. Vyššie, potom to aj lepšie zase. Nie, ale tak vieš to, už sa neopietaš. Tak ti šlo, teda lepšie ti ide, nie jak tam. Do keľu. Dobre. Dobre. Tak môžeš skúšať, ja idem. Môžeš si aj s tým veľkým skúsiť. Vieš, ja idem tvoja nejaká. No.